Ľava 10, ľava 10, ľava 10, ľava 10. 50, prava 4 dlhá, prava 4 dlhá, prava 4 dlhá. A bude 50, retarder zľava, 50, retarder zľava, retarder zľava. 50, ľava 2, retarder, ľava 5 cez retarder. A 50, prava 5 do ľavej 3, prava 5 do ľavej 3. Do ľavej 3, 150 a prava 4 do ľavej 8, prava 4 do ľavej 8, prava 4 do ľavej 8, ľava 8. Tak, super, do pravej 2 a poď, prava 2, 50 a prava 2 do ľavej 8, prava 2 do ľavej 8, ľava 8. Tak, super, poď, makaj, 80, 4 do ľavej 8, prava 4 do ľavej 8, do ľavej 8. Krása, poď, 80, prava 2 do ľavej 8, prava 2 do ľavej 8, ľava 8, ľava 8, super, 50, prava 3 dlhá, veľmi, prava 3 dlhá, veľmi, a na konci retarder sprava, na konci retarder sprava, na konci retarder sprava, na konci retarder sprava. A 50, prava 10 guma, čisto, prava 10 guma, čisto. Tak, a poď, 100, retarder sprava, Beto, na konci retarder sprava. A 50, prava 10 guma, čisto, prava 10 guma, čisto. Poď, čisto, poď, dávaj za ním. 100, retarder sprava, a 50, ľava 8 do pravej 6, ľava 8 do pravej 6. Kokos, pozor, prava 6, 80 a prava 5 do ľavej 10, prava 5 do ľavej 10, poď, prava 5 do ľavej 10, prava 5 úzko do ľavej 10, prava 5 úzko do ľavej 10, ľava 10 do pravej 4 a do ľavej 10, ľava 10 a 30, prava 5 a 100 a prava 5 cez retarder a poďme von, prava 5 cez retarder von, prava 5 cez retarder von, doprava, von, 100 do cieľa, ťahaj, ešte, dobre, poď, ľava 3, a za ňou 200 a prava 3 guma, a za ňou 100 a ľava 4 dlhá, ľava 4 dlhá a 80, prava 5 nereš, prava 5 nereš, 30, ľava 3 nereš gumy, 50, ľava 3 gumy do pravej 2, ľava 3 gumy do pravej 2, 50 a ľava 5 do pravej 4, ľava 5 do pravej 4 a prava 4 do ľavej 5 a do pravej 5 dlhá gumy za gumami reš, prava 5 dlhá gumy za gumami reš, 100, prava 3 guma, retarder, prava 4 do ľavej 8, šmýka oči, prava 4 do ľavej 8, šmýka oči, ľava 8 a zase zachádza šmýka, hej, ne, pista, čo robíš? Čisto musíš. Držím. Poď, piatočka.
čistá ešte. Čisto, choď čisto. 50, prava 4. Prava 4 a prava 3 pozor šmíka. Prava 3 pozor šmíka do pravej 4, to je tá cesta. Cesta, pomaly, pomaly. Prava 3 pozor šmíka. Do pravej 4 šmíka. Prava 4 šmíka, 100. 100. A ľava 3 do pravej 2. Ľava 3 do pravej 2. Do pravej 2. A 80. 80. Prava 3 do pravej 3. Do pravej 3 a do ľavej 4 do pravej 3. Do ľavej 4, ľava 4 do pravej 3. 30. Ľava 8 dlhá. Ľava, prava 3. 80 a prava 3 šmíka do ľavej 8. Prava 3 šmíka do ľavej 8, retarder. Do ľavej 8. Ľava 8. Prava 4. Prava 4. Prava 4, 200. 200. A prava 2. A prizvonila brzda, retarder zľava. Prizvonila brzda, retarder zľava. Prizvonila brzda, retarder zľava. 200. 200. Prava 3. Prava 3. Prava 3. A za ňou 150. A ľava 10 do pravej 4 retarder. Ľava 10 do pravej 4 retarder. Ľava 10. 10, 10, 10. Do pravej 4 retarder. Prava 4 retarder. 50. Prava 4 do ľavej 4. Ľava 4 a 30. Prava 3 do pravej 3. Prava 3 do pravej 3. A 200. 4 do ľavej 5. Prava 4 do ľavej 5 okolo gumy. Okolo gumy, okolo gumy. Pista, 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 nie, nie. 100 do cieľa. 100 do cieľa. Ešte, ešte. Dobre, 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 dobre. 10. Nadýbuj. Prava 1 do pravej 10. Prava 10. 150. Prava 2 do ľavej 5 zadom. Ľava 4 dlhá do ľavej 5 zadom. Pozor, ľava 5 zadom, pozor. Do pravej 3 šmíka. Neskač, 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 neskač. Pista do píšak. A plávať. Prava. Pista na čo? Ľava 5. Dlhá. 50, ľava 2, 20, retarder zľava do pravej 8. Retarder zľava do pravej 8. Prava 8, do ľavej 5. Do ľavej 5. Ľava 5. Ľava 5. 30, jak prava 10 šmíka. Prava 10 šmíka. No. 30, ľava 5 do pravej 6. Ľava 5 do pravej 6. Ľava 5 do pravej 6. Prava 6 do ľavej 5. Do ľavej 5 pista, do ľavej 5 dole. Bacha kamene. Ľava 5 do ľavej 5. Poď čisto, len poď, head. Ty kokos. Prava 5. 30, ľava 5 do ľavej 3. Ježišmaria.